Dobrý deň, milí priatelia. Vítam vás pri sledovaní ďalšieho výučbového videa. V tomto sa konkrétne naučíme, aké množinové operácie využívame pri riešení príkladov, ktoré sú zamerané na prácu s množinami. Množina v tomto videu. Pokojne klikni, pozri. Jednoducho je to nejaký taký súbor objektov, dostatočne presne opísaný, ktoré majú nejakú spoločnú vlastnosť. Ano? A práve na základe tej spoločnej vlastnosti my samotnú množinu skúmame. Lenže, keby sme mali len jednu množinu, tak nejakým spôsobom na nej nemá zmysel skúmať nejaké, alebo teda skúmať nejaké množinové operácie, ktoré ako keby si mal jedno číslo. Hej, nemá to v podstate zmysel, je to pre teba len jedno číslo, množina by pre teba bola len jedna a tá istá množina. Preto, už keď sa na to pozriete, tak v rámci tých množinových operácií my tu budeme mať minimálne dve množiny. Niekedy sa nám to ešte aj skomplikuje, že tam napríklad budeme mať nejaké zátvorky a niečo ešte k tomu, hej, ale o tom potom. V rámci tohto základného, keďže my o tých množinových operáciách ešte toho moc netušíme, tak si to vysvetlíme na týchto štyroch pomerne jednoduchých príkladoch, keď tie množinové operácie nebudú 4, ale budú iba 3. Podľa obrázka nakreslíme, vysvetlíme, uvidíme. Takže prvá množinová operácia, ktorú budeme ako keby rozlišovať, tak je množinová operácia tzv. Prienik množín. Keď sa po tebe bude chcieť určiť prienik množín, máš dve množiny, zadanie znie tak, urč prienik týchto množín. Áno? Vieš si to predstaviť, keď si kreslil dve priamky, priamka A, priamka B, tak ten ich prienik, pokiaľ tie priamky boli rôznobežné, tak bol práve jeden jediný bod. V rámci prieniku množín to v podstate nemusí byť nejaký jeden bod, jedno číslo, jeden prvok, môže ich byť viacero, ale v rámci rôznobežných priamok, kde sa ti tie priamky preťali, tak ten jeden bod bol ten, ktorý mali tie dve priamky spoločný. A v rámci prieniku množín, do toho prieniku je to zase nejaká množina prvkov, ktoré patria ale súčasne do obidvoch, čiže je to množina prvkov, ktoré patria zároveň aj do množiny A, aj do množiny B. Áno? Zapíšem to veľmi jednoduchým spôsobom. Ačko, potom takýto ako keby kopček, Bčko prečítam, A prienik B, je to zase nejaká množina, áno. Je to množina takých prvkov, ktoré zároveň patria do Ačka a zároveň aj do Bčka. Čiže do toho prieniku patria tie prvky, ktoré majú tie množiny spoločné. Veľmi jednoduché. Druhá množinová operácia je tzv. Zjednotenie množín. Áno, zjednotenie. No, keď budeme mať určovať zjednotenie, tak zase bude to nejaká množina a bude to konkrétne množina takých prvkov, ktoré patria aspoň do jednej z tých množín. Áno, patria aspoň do jednej. Čiže oni môžu patriť do Bčka, môžu patriť do Ačka, môžu dokonca patriť aj do Ačka, aj do Bčka, čiže inak povedané do toho prieniku a v tom zjednotení budú. Čiže tu musí ten prvok patriť aspoň do jednej, tu musí ten prvok patriť do obidvoch, alebo keby si tu mal ešte aj množinu C, tak do všetkých troch. V tom zjednotení, ktoré zapíšeme aj takto, A zjednotené B, tak ten prvok musí patriť aspoň do jednej z tých množín. On môže kľudne patriť aj do obidvoch, ale stačí, aby patril do jednej a tým pádom bude patriť do toho zjednotenia. Hej? Tretie, ktoré tu máme, tak je tzv. Rozdiel, ale zapíšem to takto, že rozdiel A minus B. Takisto tu by som napísal, že to je rozdiel A minus B. A o čo ide? V rámci toho rozdielu, ten rozdiel má veľmi blízko k pojmu doplnok, ktorý vysvetľujem v tomto výučbovom videu, ale nie je to to isté, pretože v tom doplnku sa požaduje to, aby tá množina bola pod množinou tej väčšej množiny, v ktorej ako keby určujeme ten doplnok. Pri tom rozdiele to neplatí. Tam tá jedna množina nemusí byť pod množinou tej druhej, ako to máme aj tu, áno. A v rámci toho rozdielu tá definícia už je potom úplne rovnaká ako pri tom doplnku, len sa z tej definície vypúšťa práve to prvé, tá podmienka, že tá množina musí byť pod množinou. Áno, inak je to stále. Množina prvkov z množiny A, ktoré nepatria do Bčka. Áno, čiže toto, čo patrí sem, tak sa ti ako keby odčíta. Toto ťa vôbec nezaujíma a do toho rozdielu patria iba tieto prvky, ktoré patria do Ačka, ale nepatria do Bčka. Áno, čiže toto je odtiaľ vynechané, Bčko ma netrápi a je tam iba toto, čo leží v tej jednej množine, konkrétne v tom Ačku. Áno? A ten posledný, to je samozrejme tiež rozdiel, ale v našom prípade B minus A, čiže aj tu by som dal B minus A. A to je zase taká množina prvkov, ktoré patria do Bčka, ale nepatria do Ačka. Čiže
patria do Bčka a nepatria do Ačka, tým pádom iba to, čo mám v tom Bčku. Nepatria tam toto, tieto prvky, ktoré sú ako keby v tom prieniku, lebo tie už ležia v tom Ačku a zároveň aj v Bčku. A toto sú len prvky, ktoré sú v Ačku. Tie sa mi ako keby odčítajú. Áno? Čo je na tomto ešte zaujímavé? Tu si všimni, že sme museli rozlíšiť poradie. Pri prieniku a zjednotení ti na poradí nezáleží, či dáš A prienik B alebo B prienik A, A zjednotené B, B zjednotené A, tak je to stále to isté. Áno, tam na poradí nezáleží, fakt on to robíš. Tu v rámci toho rozdielu jasné, že na poradí záleží. To je podobné ako keď ideš do obchodu, hej, a máš 5 eur a chceš si kúpiť vec za 3 eurá, tak to kúpiš, áno, 5 minus 3 ešte ti 2 zostanú. Opačne to nespravíš, keď máš 3 eurá a chceš si kúpiť vec za 5 eur, 3 minus 5 jednoducho nekúpiš, áno, takže pri tom rozdielu vždy si daj pozor, že ako znie to zadanie, pretože tam jednoducho sa ti tie prvky, to poradie tých množín, ako keby nemôžeš zameniť. Áno? V rámci toho odčitovania toho rozdielu je to veľmi jednoduché, pretože tie prvky, ktoré ako keby budú rovnaké v tých množinách, tak sa ti odčítajú a budeš si všímať iba to, čo ti zostane v tom Ačku. Ešte čo je pomerne dôležité, tak je si dôležité uvedomiť práve, že v akom vzťahu napríklad bude, keď budem zisťovať prienik množiny A s nejakou prázdnou množinou a keď budem zisťovať zjednotenie množiny A s prázdnou množinou. Otázka, čo má spoločné množina A s prázdnou množinou, jasné, že nič, čiže prienik by bola prázdna množina. A tu mi stačí v rámci toho zjednotenia, aby ten prvok patril aspoň do jednej. Čiže v tomto prípade, keď zjednotíš Ačko s prázdnou množinou, tak tým zjednotením budú tie prvky, ktoré práve ležia v tej množine A alebo patria do nej, pretože prázdna množina vieme, že prvky nemá. Hej? No, takže toto sú základné množinové operácie, ktoré rozlišujeme, hej. V ďalšom výučbovom videu, ktoré už určite nájdeš na tomto YouTube kanáli, práve budeme riešiť rôzne príklady zamerané na tieto množinové operácie. Dostanú sa vám do toho ešte aj zátvorky, takže určite kľudne to video aj pozri. Ja vám v tomto už iba poďakujem za pozornosť, verím, že sa vám video páčilo a budem sa na vás zase tešiť v tých ďalších. Majte sa pekne, študujte. Ahoj.